Miško, až budeš baliť smeti, tak toto som našla v smetnom koši, prosím pekne. Keď som vybrala sakle, tak prvé, čo urobil, tak hneď naliezol do smetného koša. No, budeš krásny, voňavý. No, Amorko, že? Ľúbi sa ti tam? No, dobre je to, takto pôjdeme k veterinárovi. No. Takto ťa zoberiem do koša. No, takto ťa zoberiem. No, a takto pôjdeme. Vidím, že nevyskakuješ, sa ti ľúbi. No, poď von, Amor, no poď. Amorko. Jak je to srandovný. Amor, no poď von. Poď si. Ježi, toto by bola fotka. Normálne na Oniu, od tejto strany, pozri. Normálne môžeš dať potom na internet. Čo, túto fotku? No. No, len je to zle vidno, lebo je to... No, čo zamýšľaš, Štrúbka? No? Tak toto sme zamýšľali. Nevieme si teraz vybrať hračku. Že? No, tak. Malá besnota. No, kamera ťa zaujíma? Áno. Teraz sa hráš ako na zbedný. No, nezbedný zlatuch. Nezbedný. Čo stále skáče však? No jasne, aj na ketinku skáčeme. Samozrejme. No jasne, aj na kety, no, teraz mi zober kameru. No iste, no to sa ti páči, že? To sa ti páči. No, a rob zle ketinke. Kde si zase nezbeda malá? No, to je ketinka, čo jej urobíš? No, poď sem. Poď. No.
dávaš proštá. Amorko, no, amor, amor, škaredý, amor. No spadni dole, trubec. No nejde ti to ani za ten svet, čo? Vôbec to nejde však. To je smola. A už toľko dní sa snažíme.